Ahojte, máme tu dnes taký mimoriadny, neveľmi príjemný stream, ktorý nebudem robiť ja, ale pripojí sa k nám náš redaktor František Kekely, ktorý sa momentálne nachádza na slovensko-ukrajinskej hranici a ktorý by mi mal poslať žiadosť v momente, ako mu to príde. A on vám teda povie viac o situácii, ktorá je momentálne na hraničnom priechode Vyšné Nemecké. Myslím si, že by sa mohol už za chvíľku pripojiť. Zatiaľ mi to tu neukazuje. Máme tu nejaké žiadosti, tak idem si to pozrieť. Tu je, áno. Takže spájame sa, verím, že mu to pôjde, s našim redaktorom. Náš redaktor František Kekely sa nachádza na... Už si tu, čau František, ahoj. Pozdravujem. Náš redaktor František Kekely sa momentálne nachádza na slovensko-ukrajinskej hranici Vyšné Nemecké. Prišiel tam teda dnes ráno, teda vycestoval dnes ráno, prišiel tam pred malou chvíľkou. František, opíš nám trochu prvé dojmy, ako to tam vyzerá, čo sa deje. Samozrejme sa nachádzam na tej slovenskej strane, kde teda to vyzerá veľmi pokojne, v podstate, ako asi podľa očakávaní, žiadne auto som tu nevidel prechádzať smerom na Ukrajinu, ale vidno aj odtiaľ to teda, že na tej ukrajinskej strane je situácia iná, že tam sa teda tvoria kolóny, čo som počul poslednú takú informáciu, že tam teda niekoľko hodinové čakanie, kým sa dostanú na Slovensko, presne naposledy, čo som počul informáciu, bolo to asi 300 minút, tak jedine teda tam sa niečo deje, rozprával som sa aj s miestnymi colníkmi, tí samozrejme tiež poviem, že trochu evidujú, že zvýšený ten príchod Ukrajincov dnes, ale zatiaľ nehovoria o nejakej, poviem, že abnormálne neznesiteľnej situácii, že to zvládajú, teda že zatiaľ je to všetko v poriadku a zvládnutelné. Ale situácia teda je tu pokojná, úprimne ako očakával som tu aj nejaké zložky naše, ale tu teda na tej slovenskej strane je naozaj pokoj a v podstate tu ani nikto není na tej slovenskej strane, ale samozrejme na ukrajinskej tam vidno tie kolóny a že teda mnoho ľudí sa tu snaží dostať. Ty si cestoval zo stredu Slovenska, čo sa dialo možno na cestách? Bolo vidieť, že nejaké armádne zložky idú smerom na Ukrajinu? Aj som to posielal, myslím, že ste to aj zverejnili. Obiehal som viacero vojenských konvojov, jednoducho vozidiel, vojenské auta s Červeným krížom. Išlo to všetko smerom na východ. Tu nie sú, neviem, niekde sú, možno tu niekde poblíž, blízko, ale tu teda momentálne nie sú, ale jednoducho stretol som zo pár konvojov tú cestou smerom na východ, okolo Michaloviec a podobne. Neviem, do akej miery si mal možnosť pozrieť sa, čo sa deje vlastne presne na tej hranici, že čo colníci kontrolujú, alebo máš tieto informácie, viem, že si sa rozprávala aj s iným redaktorom. Pozerajú sa im do kufrov, kontrolujú im pasy, je na toto čas, alebo aký je tam ten systém? Tak pri mne je teda kolega z Jojky, Peter Sabo. On je tu teda dlhšie, oni sú tu v podstate už od rana a... Oni teda sa aj rozprávali s niektorými Ukrajincami, tak som ho poprosil, on by nám povedal aj viacej k tomu. Jednoducho, sú tu dlhšie, majú viacej tých informácií, tak nám poskytne nejaké informácie. Super, ďakujeme. Tak, ahoj Peter, tak už vieme, že sa teda nachádzate na slovensko-ukrajinskej hranici, si tam od rána. Ako sa tam mení situácia v podstate od skorých ranných hodín doteraz? Ráno to bolo o tom, že chodili pravidelné spoje, linky, autobusy, dodávky, osobné auta a tá fluktuácia tých ľudí bola skôr nastavená tak, že išli ľudia, ktorí to mali dopredu naplánované, čiže buď išli na návštevu, buď išli za prácou a tak ďalej. Ale teraz už posledné hodiny dorazila tá vlna ľudí, ktorí otvorene hovoria, že odchádzame z Ukrajiny kvôli tomu konfliktu, ktorý tam prebieha. Stretli sme ľudí, ktorí to videli už na vlastné oči, čiže išli z okolia Lvova, kde videli vybuchovať nejaké bomby, čiže oni to zažili, rýchlo sa zbalili a prechádzajú cez ten hraničný priechod, lebo už tvrdia, že napríklad tuto v pohraničí sú už plné hotely, ubytovacie kapacity a tak ďalej, čiže ani nemajú inú možnosť a idú na našu stranu. Či už, ako sa hovorí, na blind, teda na slepo, alebo idú za príbuznými. Slovensko, teda Košický a Prešovský kraj, myslím si, že aj hovoril o tom, že sa bude snažiť poskytovať nejaké ubytovanie, nejaká teda núdzovú pomoc, či už je to jedlo, pitie, alebo
podobné veci a tak ďalej. Je vidieť nejaké usmerňovanie z našej strany, že tam teda možno policajti budú regulovať tých ľudí, ktorí prichádzajú naozaj kvôli tomu, aby prespali, zostali, jednoducho uvideli, čo ďalej? Zatiaľ toto nie je otázkou týchto minút. Nie sú tu posilnené nejaké policajné zložky, armáda a tak ďalej. Všetko beží v takom režime, ako to bežalo pred niekoľkými týždňami. Ale samozrejme, tie krízové plány sú pripravené. Otázne je, kedy sa aktivujú. Na to musia zasadať, predpokladám, miestne, lokálne krízové štáby. Sú tu pripravené telocvične, internáty, jedálne a tak ďalej a tak ďalej. Sú tu v prípade potreby pripravení nejakí súkromní živnostníci alebo hotely, kde tí ľudia budú presmerovaní, ale ten moment ešte nenastal. Ja som sa to pýtala už aj Františka, neviem, do akej miery si mal možnosť komunikovať s tými colníkmi, že či teda oni kontrolujú naozaj pasy alebo nejak kontrolujú auta, čo sa preváža, alebo v tomto momente to vôbec nie je podstatné a naozaj sa snažíme teda tým ľuďom poskytnúť ten priestor v podstate na život. Myslím, že zatiaľ do také bežné kontroly, až teda do takého hĺbky som neriešil, že čo kontrolujú, alebo že či púšťajú prípadne nejakých ľudí bez pasov a podobne. Pôsobili tí colníci pokojne, ako hovorím, že zatiaľ z ich strany, čo teda môžem ocitovať, že je tá situácia normálna, necítia nejaký extrémny nával a zatiaľ v podstate bez nejakých výraznejších zmien, čo sa týka aspoň tých kontrol. Peter, ešte otázka na teba. Ty si vravel, že si sa rozprával aj s tými ľuďmi, ktorí teda už naozaj zažili tie útoky a všetky tie situácie, ktoré my vidíme len cez sociálne médiá dnes ráno. Aké sú ich emócie? Sú ochotní o tom vôbec rozprávať? Neviem ani, že ako sa na to spýtať, lebo naozaj je to situácia, ktorú nechcel nikto z nás, že čo na to hovoria vlastne oni. Tá situácia je naozaj vážna, chcú o tom rozprávať, ale problém, alebo to, ako môžeme vidieť, že to je vážne, to vidíme tým, že v tých autách sa nachádzajú malé deti. Čiže vidno, odchádza celé rodiny a tí ľudia sa tu snažia vydržať aj na tom hraničnom priechode, lebo tá doba sa už natiahla možno na 5, 6 hodín, 7, budú tu čakať mnohí aj celú noc. A o to je to pre nich ťažšie. Majú určite emócie, keď prekročia hranice. Nikdy to, mnohí z nich nechceli, nikdy to neočakávali, že jednoducho nechajú tam aj svojich starších príbuzných, nechajú tam svoje domy, všetko, čo zarobili doteraz, čo vybudovali. Ale keď si to zrátali, tak jednoducho ten život je pre nich cennejší a opúšťajú svoju domovinu. Že sa o tomto vôbec musíme baviť, to je jedna vec. Neviem, či oni rozmýšľali nad tým, čo si berú, alebo či si sa ich pýtal na nejaký plán, ktorý v tomto momente asi je úplne čistá neznáma. Mal teda si možnosť vypočuť si niekoho, kto rátal s touto situáciou a naozaj si niečo naplánoval? Nie, nikto nehovoril, že si to naplánoval, alebo bol vopred pobalený. Oni podľa mňa verili do poslednej chvíle, že to bude dobré, alebo že nejakým spôsobom sa to vyrieši a teraz vlastne idú s niečím takým základným. Hej, ono cez hranicu ani prevážať nejaké potraviny nie je možné, ani šaty, ani tie veci. Väčšinou tá posádka auta je plná, hej, čiže je to 5 ľudí, majú nejakú minimálnu batožinu so sebou a idú proste. Hej. Ja si myslím, že stále majú niekoho tuto, alebo v Čechách, alebo niekde nejakých známych, pretože nie je žiadnym tajomstvom, že tých Ukrajincov pracuje aj na našom území dosť, tak zrejme sa nakontaktujú na tú komunitu a už sa aj navzájom nejak spoznajú a si pomôžu. Ja osobne som tu stretol mladého Ukrajinca, ktorý žije a pracuje v Belgicku a on i hneď ako sa dozvedel o tom, čo sa deje, tak vlastne za 12 hodín z Belgicka a plus nejaký čas prišiel tu do Vyšného Nemeckého a cez Facebook vlastne ponúka Ukrajincom odvoz z hranice, komu sa podarí prekročiť tú hranicu, tak ponúka im zdarma odvoz do najbližšieho nejakého ubytovacieho zariadenia, čiže obrovská obeta. A takto sa mobilizujú teda aj niektorí ľudia z východného Slovenska, že ponúkajú svoje domy, chaty, spájajú sa, sú tam niektorí takí, ktorí napríklad prišli len čisto z toho, aby poskytli napríklad odvoz, alebo jedlo, alebo čokoľvek, že z tej našej slovenskej strany je vidieť tú pomoc takto v priamom prenose?
tuto priamo, aby niekto stál na hraničnom priechode a riešil a odkytával tie autá. Toto nie, treba si uvedomiť, že tí Ukrajinci vlastne prídu už na nejakom dopravnom prostriedku, lebo tuto Vyšné Nemecké hraničný priechod, ktorý môžete prekročiť iba na aute, dodávke, autobuse. Toto nie je hraničný priechod pre peších, ale funguje tu aj takzvaná kývadlovka a to je to, že dodávka príde, vyloží tu ľudí a ona sa vracia naspäť na Ukrajinu po ďalších ľudí. Čiže aby nemuseli chodiť cez iný hraničný priechod a tak ďalej, čiže tí ľudia sem prídu a tu už ich väčšinou niekto čaká. Zatiaľ to nie je tak, aby oni nemali to vopred dohodnuté. Peter, ty tam plánuješ zostať aj počas noci, alebo teda do neskorých večerných hodín? My tu ešte trošku zotrváme, ale počas celej noci nie, ale ráno plánujeme sem prísť. Po prípade budeme v pohotovosti, pokiaľ by sa niečo dialo, tak vieme tu samozrejme byť na mieste do 30 minút, takže v tom nie je problém. A ešte teda otázka, už tu raz padla, ale že čo očakávajú vlastne aj tí colníci, aká tam môže nastať situácia, na čo sú pripravení a čo teda majú pocit, že príde? Tak ten scenár je taký, že ten hraničný priechod má určitú kapacitu. To je počet vybavovacích miest od colníkov a policajtov, ktorí kontrolujú pasy. Čiže toto nie je možné nafúknuť. My sme členom šengenského priestoru, takže tie kontroly musia byť adekvátne, čo sa týka aj pasov, aj batožiny, aj prevážaného tovaru. Pokiaľ sa rozhodneme nejakým spôsobom zmekčiť tie pravidlá, o ktorých sa hovorí, že už napríklad nebudú nutné tie biometrické pasy, nebudú nutné možno víza. Ukrajinci sa pýtajú, či potrebujú nejaké testy v súvislosti s covidom. Čiže toto všetko musí byť nastavené nejakým spôsobom centrálne a pokiaľ sa to bude uvoľňovať, tak sa môžu aj tie kontroly skracovať. Ďalším faktom je, že kto sa chce dostať na Slovensko, nemusí prekročiť hraničnú čiaru cez hraničný priechod, ale môže ísť doslova natvrdo cez les, kde nie je vlastne plot, to územie nie je oplotené, čiže každý môže prekročiť tú hraničnú čiaru akýmkoľvek spôsobom a už bolo povedané, že aj niečo také možno bude z našej strany akceptované, že tam budú potom možno tie hotspoty alebo nejaké zachytné stanovišťa, kde by ich mali naše ozbrojené síly týchto ľudí minimálne zastaviť a identifikovať. Všetko závisí od toho, aká tá voľna bude silná, akí tí ľudia budú vlastne trpezliví na tých hraničných priechodov, lebo môže sa stať, že to nevydržia a pôjdu teraz teda inými trasami. Že tam niekto možno aj ponechávajú svoje auta a naozaj pôjdu len takými tými nejakými lesnými cestami a asi to aj závisí od toho, ako budú vlastne postupovať ruské vojska, do akej miery. Ďakujem ti veľmi pekne, že si nám poskytol všetky informácie. Teda Peter Sabo, áno, dobre hovorím, lebo sme sa naozaj v rýchlosti zoznamovali, takže Peter Sabo, František, tebe taktiež ďakujeme. Ty nám ešte teda povedz svoje nejaké tie pocity. Je to za teba, je to pokojné momentálne tá atmosféra, áno? Pokojná je tu, samozrejme, na našej strane, ale tak jak sa bavíme teda o Slovensku, a tak tu je to pokojné. Tu naozaj je pokoj, iba sem tam teraz z ukrajinskej strany, čo pustia auto, prejde. Tu naozaj, keby sa nič nedialo. Tak veľmi pekne ďakujeme za to, že si nám priniesol tieto informácie a hlavne za šťastnú cestu domov. Neviem ani, ako by som zakončila, akými slovami by som toto zakončila, pretože naozaj je to situácia, ktorú nikto nechcela a chceme sa aj čo najrýchlejšie zbaviť, takže len držať palce, veriť v lepší zajtrajšok. Presne tak. Na to naozaj ťažko hľadať slova. Nedávno sme boli na Ukrajine, kto chcete, môžete si to pozrieť. Mnohí tí ľudia ešte naozaj tak verili tomu, že to nebude jednoducho a dneska, keď som videl tie zábery, tak naozaj to fakt, že slzy do očí. Ukrajinu naozaj mám rád, ten Kyjev mám rád, rád tam chodím už niekoľko rokov. Je to ťažké na to pozerať, jednoducho, čo sa tam deje a na to fakt ťažko nájsť nejaké slova. Dobre, že si to spomenul, teda náš redaktor František Kekeli bol pred ňou koľkými týždňami priamo v Kyjeve, robil tam anketu v miestnosti, kde naozaj ešte dúfajú nejaké zastrašovanie teda Vladimíra Putina, ale očividne to dopadlo, ako to dopadlo, tak si to môžete kľudne pozrieť na našom YouTube a v podstate sledujeme situáciu aj prostredníctvom našich článkov a samozrejme cez náš Instagram. František, veľmi pekne ti ďakujeme.
Maj sa krásne a verím, že sa vidíme pri nejakej lepšej príležitosti. Dúfam aj ja. Ahoj. Majte sa.